In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Gratia Domini nostri Iesu Christi, et caritas Dei, et communicatio Sancti Spiritus sit cum omnibus vobis. Et cum Spiritus tuo. Drahí bratia a sestry, srdečne vás vítam na tejto, poviem, takej odpustovej slávnosti tohto hradu, lebo oslavujeme tu dnes patrona, nebeského patrona, pravdepodobne aj rodine Forgáčovi, ale aj takisto aj tohto hradu a obyvateľov Jelenca. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš hovoril svojim učeníkom: Vy ste soľ zeme. Ak soľ stratí chuť, čím ju osolia? Už nie je na nič, len ju vyhodiť von, aby ju ľudia pošľapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto postavené na navrši sa nedá ukryť. Ani lampu nezažnú a nepostavia pod mericu, ale na svietnik, aby svietila všetkým, čo sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je na nebesiach. Jézus mondta tanítványainak: Ti vagytok a föld sója. Ha a só ízét veszíti, ugyan mivel sózzák meg? Nem való egyébre, mint hogy kidobják, s az emberek eltapossák. Ti vagytok a világ világossága. A hegyen épült várost nem lehet elrejteni, s ha a világot gyújtanának, nem rejtik a véka alá, hanem a tartóra teszik, hogy mindenkinek világítson a házban. Ugyanígy a ti világosságtok is világítson az embereknek, hogy jó tetteiteket látva dicsőítsék mennyei atyátokat. Jézus sagte zu seinen Jüngern: Ihr seid der Salz der Erde, das Salz der Erde. Wenn das Salz seinen Geschmack verliert, womit kann man es wieder salzig machen? Es taugt zu nichts mehr. Es wird weggeworfen und von den Leuten zertreten. Ihr seid das Licht des Welts. Eine Stadt, die auf einem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. Man zündet auch nicht ein Licht an und stülpt ein Gefäß darüber, sondern man stellt es auf der Leuchter. Dann leuchtet es allen im Haus. So soll euer Licht vor den Menschen leuchten, damit sie eure guten Werke sehen und euren Vater im Himmel preisen. Počuli sme slovo Pánovo. Ja som vybral také dôležitejšie dáta, troška o jeho živote a potom troška pouvažujeme, že čo sa od neho môžeme poučiť. Tak prvý raz význam mena Ignácius, to znamená ohnivý, žiariaci, zapálený. Svätý Ignác sa narodil na zlomku, vlastne na zámku Loyola v severnom Španielsku, blízko francúzskych hraníc,
31. mája 1491. Pri krste dostal meno Inigo López. Až ako študent Parížskej univerzity sa začal podpisovať Ignácius de Loyola. Bol malého vzrastu, ako najmladší bol určený na kňazský stav, no on na to nemal chuť. Viedol svetácky život. Dal sa na vojenskú drahu a statočne bojoval proti Francúzom pri pevnosti Pamplona. 20. maja 1521 mu guľa z kanóna poranila obe nohy. Francúzi ho síce zajali, no správali sa k nemu ohľaduplne. Po 2 týždňoch ho dokonca odniesli na rodný zámok do Loyoli. Jeho stav sa však tak zhoršil, že už mu dali sviatosti zomierajúcich. No predsa sa mu choroba počas noci radikálne zmiernila. Ležať však musel ďalej. Čas mu bol dlhý, zatúžil čítať rytierské romány, no na rodnom zámku nič také nemali. Jeho švagrina mu dala 2 knihy, Život Krista a Zlatú legendu, Legenda Aurea, čo boli vlastne životopisy svätých. S nechuťou to zobral do rúk, no postupne ho to začalo zaujímať a zistil, že svätí boli tiež hrdinovia. Adjutora. Začiatkom leta 1556 ochorel na zimnicu. Keď cítil, že slabne, požiadal o zaopatrenie sviatosťami. Neprestajne sa modlil. Dňa 31. júla 1556 skoro ráno naposledy vydýchol v samote bez rozlúčky so spolubratmi. Mal 65 rokov. Jeho telo pochovali v hlavnom jezuitskom chráme v Ríme, Il Gesù, kde sa stalo mnoho zázrakov. Pápež Gregor XV ho v roku 1622 spolu s Františkom Xaverským vyhlásil za svätého. A teraz ešte to, že troška taká paralela, že svätý Ignác sa narodil na hrade a tam na hrade sa aj obrátil. Takže aj tu máme takýto hrad, kde pravdepodobne, že tiež rodina, ktorá tento hrad spravovala, tiež si za to úctili svätého Ignáca, aby sa mohli z jeho bohatého života a z jeho diel učiť. Už Dominus vobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est. Deo gratias. Cela krásna si Maria, tebe škrní Chraň každé
nás, ľud môj. Som Tomáš II. Forgáč. Žil som v 13. storočí, bol som kráľovským staverníkom, nitrianským a tekovským županom. A teraz uvidíte pár šriepkov z môjho života. Pomoc, pomoc, pomoc! Stoj a pusti tú dámu. Čo tu chceš? A kto vlastne si? Som Tomáš II. Forgáč a vraciam sa práve z bojového poľa, kde som po kráľovom boku bojoval. Ale vidím, že nepriateľov nemusíme hľadať len za hranicami nášho kráľovstva, ale aj doma ich máme dosť. Milostivý pane, čo keby sme sa dohodli? Vy si chodíte svojou cestou a tu nás dámou svojou. Ale s tým nemôžem súhlasiť. To sa dá ľahko vyriešiť. Takíto a oveľa horší zloduchovia sa našli v našej krajine. Viem to, bol som 2 roky vo svojom živote sudcom a mnohých z nich som stretol. Odsúdenec, čo si vykonal? Zabil som. Ale o živote a smrti môže rozhodovať iba Boh. A preto ťa odsudzujem na doživotné väzenie. Tak to nikdy. Tak, toto bolo niečo z môjho života. Ale som len človek a aj keď s modrou krvou, smrť si ma našla. Drahí moji poddaní, bojujte za mier a žite v mieri. Ja, Matúščák Trenčiansky, tvoje hrady opanujem, tvoje dediny vypálim, tvojich podaných zotročím a tvoje meno vymažem z histórie. Našťastie sa mu to ale nikdy nepodarilo. Matúščák Trenčiansky nikdy nevymazal Forgáča z histórie. Ani meno, ani rod. Zachovali sa mnohé písomnosti, mnohé pamiatky a dokonca aj potomkovia, ktorí žijú dodnes.